No, ide Las Palmas. Idem robiť s Piťom podcast, taký 2-3 minútový. No Piťku, kde si šedeme? Príjemné, krásne, sviatočné popoludnie. Je piatok. Mičku, točíš? Hej. No, podcast číslo 4? 4, hej. No pošťastie. Dobre sme došli, stanuli sme úžasne do búrky, ale vidíte, tu je to, zmena je život. Krásny bazén máme tu. Už ešte kúpil Piťu? Ešte nie, ale ty, hej, Michal. Ja už ich včera i dneska. Pozri, ukáž bazén. No, čo máme? Ukáž krásnu budovu, tam im lišta jedna. A tam Miško? Budeme musieť učňa zavolať, zrobiť. Hej, učeň, príde oplechovania zrobiť. Aj Saša. Katastrofa. Stremax. Hej. No. Michal Kolcun. Hej. Dufaliu. Ľubo. A naša ekonómka, pani raditeľka. Ešte nás nevidno, hej, tu počkaj, tu sa dáme. Takže by sme... No. Tak. Dneska sme si dali ráno okuliare, síce už je keľ hodiny, už je 12:30. Áno. Čakáme na loď, bo chodíme už tretí deň v tých istých vachoch, nie? Nie, ja mám dve. To ja furt chodím v tým istých. Smerdím už, Piťu? Mám tričko, slipy, ponožky, všetko. Smerdím? Nie. Cez video krásne voňaš. Takže... Chlorom, z toho bazéna, s chlorom. Hej, takže o pol hodiny príde loď, nám priveze aparatúru i veci. Ostatné kufre. Dobre, Piťku, začnú ti dať 1, 2, 3 otázky, že to nebolo dlhé. Sme prileteli, dostali sme izby, povedz, s kým spíš, ako ste ďaleko od seba, povedz, ako si raňajkoval, ako si nocoval, či si nechrápal. No skús povedať nejakých posledných 12 hodín, čo sa dialo v tvojej hlave. Áno. Najlepší bol odlet, tam to bolo všetko top, videli ste to v spotoch 2, 3, teraz je spot 4. Hej, siame počítať. Spali sme perfektne, ja som na izbe s Dufalom Ľubkom, s Toňom. Toňo je úplne na kraju. On sem tam zachrápe, ale tu nebudem hrať nikomu nič. Ľubo v pohode. Máme krásny výhľad na ten bazén. Myslím, že táto izba hore. Michal? Hej. Ono to tak vyzerá škaredo, ale viete, aký je interiér? Ty píš to také storočné. Akože som už prešiel skoro celý svet, ale toto pre mňa vlastne ten nádych histórie, to drevo, proste to, ukážeme ešte potom videjka z interiéru, ale... Takže spíš s tým spíš... Pokračujem ďalej. Zobudili sme sa my, tak... Toňo prvý. Toňo už o 4:30 bol na vecko, oholil sa, pripravil sa, vyvoňal sa s pitralónom. No a tak sme stanuli my s Ľubom až o 10:00, lebo my sme boli dosť také dobití z toho cestovania, ale ja z lietadla nemám až veľmi strach, veľký toto, ale ťažký let, som mal takú kočku jednu pri sebe. Veľa krokov ste urobili, nie? Veľa krokov. Krokomer nejakých 15 000 krokov. 15 000 som mal, mi ukazovali hodinky Apple. No ale chcem povedať túto dôležitú vec, že sme stanuli ráno okolo 10:00, keď je miestneho času. Pozriem hore, vietor, búrka a nešťastie. Vravím, takéto tak vyjde na sobotu, ale pán raditeľ, pán starosta Miško Kolcun ma ubezpečil, že zajtra bude tak, jak je teraz tu. Lebo tu len raz sprchne a potom 5 rokov zase nič. Takže som ako realista, doraz ti poviem, som ako realista, pretože je dôležité, že by sme tú zabavu tam dobre ozvučili, dobré mikrofóny, že by nefúkal, že by bolo rozumieť a že by všetko bolo tak, jak má byť. A čo som jedol? Ráno som ja stanul o 10:00, Toňo medzi tým, jak stanul skôr, pošiel do obchodu, kúpil raňajky, pripravil nám také jak švédske stoly. Toňo je topka. Kúpil 2 pivka, dal do mrazáku. Len som ho upozornil, že by nezabudol na to, budú strely. Máme tu ináč super podmienky, sme tu všetci. Ale Piťu, potichy hovoríme, aby oni nepočuli, hej? Áno. Takže máme tu topku. Tešíme sa ďalej. Chceme ísť teraz na prechádzku, lebo my máme ešte voľno dneska. Chceme ísť k moru, nevieme koľko to je tu, možno takých 100 metrov, 200, 300, uvidíme. Chceme vidieť to more. Prežili sme trajekt, prežili sme letisko, sme super, topka, partia, sme tu na jedničku a teším sa na ďalšiu spoluprácu. To je odo mňa všetko. Ešte by som si spomenul, Piťo, to, že sme zrobili takú pesničku, respektíve nová pesnička bude začínava Kohútom.
A ráno tu, ešte toto chcem pripomenúť. Gabika nám zrobila, kohuty špívajú, gazdové stávajú. Slnečko švítiť? Slnečko švítiť, hej. A to všetko šítiť. Všetko sedí. Ale to nebudeme ten klip točiť, to bude točený inde, ale tu máme za ohradom kohuty a povieš, co vy, jak my sa správam, kohut. Od druhej, jak sme prišli, od druhej rána ten kohut, my sme tu prišli z trajektu, krásne dodávkou, všetko. Ráno o druhej a ten kohut tu kikirikal do obedu. Hej. Do obedu. Teraz režet. Do obeda. Teraz unavený režet. Hej. No ale to taký 6-kilový. A to nevraví, pídeš na polievku v nedeľu. No, takže na dneska stačí 5 koní. Hej, ďakujeme pekne, potom pošleme ďalšie. 5,5 minúty, no a takže zatiaľ telo, no a že ste znali, že sme pristali, zdravo sme, na nejaké boli dobré, jedlo také isté, ceny také isté, ako u nás, chlíb dobrý, buchty, šunky, chválili sme. Takže zatiaľ telo. Čau, parky. Čau, čau. Don digi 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 bom. Yes.